No tento vyzerá vysávač, ale fakt, všetko to bylo bile. Rozoberať to, no to bolo katastrofálne. Slabo to vysávalo a nemalo to šancu vysávať. Tak som to vyfúkal. Čiže také nervy som mal. Lebo nešlo mi to rozoberať. Tak, ide to už konečne. Tak idem to poskladať a uvidíme sa za chvíľu. Ja som vám to aj zabudol natočiť a už to vysáva. Lebo z hady to traslo. Vidíte už teraz. Krásne teraz ide. Konečne. Lebo tu som mal špony, tuto. A už mi to vysalo. Dobre. Takže už vidieť, že vysávač znova ide.